Je pondelok 19. februára. Vysielame najnovšie televízne správy po slovensky. V Niši dnes položili základný kameň na výstavbu druhej fázy vedecko-technologického parku. Prítomná tam bola aj premiérka Anna Brnabičová, ktorá okrem iného povedala, že štát do výstavby vloží 25 miliónov eur a park by mal byť dokončený do októbra 2025. Vedecko-technologický park bude mať rozlohu takmer 9500 metrov štvorcových určených na kancelárske priestory a okolo 900 až 1000 metrov štvorcových na laboratória. Podľa Brnabičovej slov, investície vložené do mladých, do vzdelávania a infraštruktúry sú mnohonásobne výhodné, pretože po dokončení prác v druhej etape štát umožní mladým, vzdelaným a kreatívnym ľuďom využívať tieto nové priestory a z doterajších skúseností sa ukázalo, že výsledky nesklamali a môžu sa mnohonásobne vrátiť. Dodala, že v roku 2023 celkový vývoz v sektore informačno-komunikačnej technológie dosiahol neuveriteľných 3,44 miliárd eur. Pri položení základného kameňa parku v Niši boli dnes aj ministerka vedy technologického rozvoja a inovácií Jelena Begovičová a minister pre verejné investície Marko Blagojevič. Konštitutívne zasadnutie Belehradského zhromaždenia sa po decembrových voľbách malo uskutočniť dnes, avšak neprišlo k tomu, keďže problémom bolo kvórum, teda nedostatočná účasť prítomných. Zasadnutia sa nezúčastnili najmä predstavitelia Srbskej pokrokovej strany. Ďalšie zasadnutie zhromaždenia Belehradu by sa malo uskutočniť 1. marca. Rokovací program okrem voľby verifikačného výboru na potvrdenie mandátov poslancov zahŕňal aj voľbu predsedu zhromaždenia a zástupcu predsedu Belehradského zhromaždenia. Belehradské zhromaždenie má 110 poslancov. Od dnes je opäť možné platiť účty za elektrinu pri okienkach podniku Elektrohospodárstvo Srbska. Okienka boli zatvorené vyše 2 mesiacov z dôvodu napadnutia hackerov. Generálny riaditeľ podniku Elektrohospodárstvo Srbska Dušan Živković uviedol, že všetky okienka v celom Srbsku sú opäť v prevádzke a že približne 340 tisíc užívateľov si vytvorilo účet na portáli Uvid Uračun, cez ktorý sa dá tiež zaplatiť účet za spotrebovanú elektrinu. Zverejnil, že menej než 20% užívateľov platí účty fyzicky pri okienkach a verí, že v budúcnosti zavádzaním aj nových služieb bude čoraz viac občanov využívať možnosť elektronickej platby. Živković dodal, že zásobovanie elektrinou bolo po celý čas bezproblémové a systém je bezpečný. Počas uplynulých sviatkov dopravná polícia v Srbsku mala posilnené kontroly v doprave na všetkých cestách v našej krajine. Spolu evidovali vyše 19 tisíc dopravných priestupkov. Vyhlásil to major Aleksandr Radenkovič zo správy dopravnej polície. Ako povedal, v termíne od 14. do 18. februára polícia pokutovala šoférov vo vyše 10 900 prípadoch za prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti, vo vyše 1060 prípadoch išlo o šoferovanie pod vplyvom alkoholu, 212 šoferov bolo zadržaných do vytriezvenia a 78 vodičov sa bude zodpovedať zo šoferovania pod vplyvom iných omamných látok. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby vždy dennodenne dodržiavali všetky dopravné predpisy. Ministerstvo vnútra Srbska vypísalo výzvu na zápis do prvého ročníka strednej policajnej školy Jakov Nenadovič v Sriemskej Kamenici. Po 14 rokoch na iniciatívu ministra vnútra Bratislava Gašiča bolo schválené rozhodnutie o opätovnom založení školy a tak v lani v prvej generácii žiakov bolo zapísaných 231 stredoškolákov. Aktuálna výzva na zápis pre školský rok 2024-25 trvá do 26. februára a ponúka sa tu 224 voľných miest. Ako pre RTV Stará Pazova povedal major Miroslav Jankovič, veliteľ policajnej stanice v Starej Pazove, najdôležitejšími podmienkami sú tieto, že ak musí byť občanom Srbska, musí mať v Srbsku nahlásené bydlisko aspoň 1 rok, má menej než 17 rokov, nie je proti nemu vedené žiadne trestné konanie a nebol nijak potrestaný za svoje správanie. Prihlásiť sa dá priamo v škole alebo návštevou policajnej stanice v Starej alebo Novej Pazove. Prijímacie skúšky
sa budú konať 3 dni. Škola je internátneho typu a žiaci sa po skončení tejto strednej školy môžu hneď zamestnať alebo môžu pokračovať v štúdiu na vysokej škole. Rok večer s názvom Niekedy a dnes sa konal v sobotu v Dome kultúry Vojka a zišli sa tu hudobníci a ich priaznivci, pričom medzi muzikantmi boli aj tí, ktorí začínali ešte v 60. rokoch, ale aj tí, ktorí sú hudobne aktívni v súčasnosti. Prvá roková skupina vo Vojke bola založená v roku 1964 a potom vznikali aj ďalšie, ktoré zanechali stopu na sriemskej rokovej scéne. Tohto roku sa predstavili skupiny Vetrovita Vile, VKV a Kočevská orchester. Ide už o tradičné podujatie vo Vojke, ktoré opäť dokázalo, že hudba má moc spájať ľudí aj dobu. 16. ročník rok večera sa konal s podporou obce Stará Pazova a miestneho spoločenstva Vojka. Volejbalistky jednoty zvíťazili v sobotu na domácom teréne nad susedkami z Indie, a to v 17. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Výsledok 3-0 v prospech Staropazovčaniek. V ďalšom 18. kole hráčky jednoty sa zajtra stretnú v Obrenovci. Hrať budú proti klubu Tent. Ďalej počas víkendu 25. hrajú vo finále pohára, ktoré sa tiež bude konať v Obrenovci. Volejbalistky Omladinca prehrali v 17. kole Superligy s Tentom 0-3. V ďalšom kole sa zajtra majú stretnúť v Subotici so Spartakom. Muži volejbalisti jednoty prehrali v Kragujevci s klubom Radničky 0-3 a v 18. kole na domácom teréne privítajú Takov. V rámci 14. kola Superligy Srbska Kolkári Jadranus Golubiniec prehrali v Belehrade s Červenou hviezdou 3-5. Jadran je aktuálne na 5. mieste v tabuľke a má na svojom konte 13 bodov. Ďalšie, 15. kolo, ich čaká v sobotu 24. februára v Golubinciach proti klubu Kordun, ktorý je posledný v tabuľke, a tento zápas začína o 16. hodine. Karatisti z karate klubu Mladosť Nová Pazova, Andela Raukovičová a George Grubič, sa vrátili z majstrovstiev Európy pre kadetov a juniorov, ktoré sa konali v gruzínskom Tbilisi. Andela už v prvom kole mala oproti sebe silnú súperku z Nemecka, s ktorou prehrala. George v prvom zápase zvíťazil nad športovcom z Azerbajdžanu a potom prehral s Talianom. Ako povedal tréner Miloš Raukovič, vďaka podpore obce Stará Pazova sa karate klub Mladosť snaží realizovať čo najkvalitnejšie tréningy a za veľký úspech považujú samotnú účasť na majstrovstvách Európy. Ako povedal, za svetom nezaostávame ani technicky, ani takticky, ale v konkurencii tých najlepších často rozhodujú jemné nuanci. George Grubič už oslávil svoje 18. narodeniny a stal sa seniorom. Pozvaný je na budúci víkend vystúpiť na seniorských majstrovstvách Balkánu, ktoré sa konajú v Podgorici. V útorok bude v Starej Pazove polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho. S teplotami od minimálnych 3 stupňov po maximálnych 13. Mierny vietor zafúka zo severu. Ďalšie dni podobne, bude polooblačno s teplotami do 13 až 16 stupňov. A na záver ešte zo pár mien z kalendára. Pri dnešnom dátume je meno Zuzana. Všetko najlepšie všetkým Zuzkám. A zajtra majú meniny Všemil a Lívia. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.